stačí naplno žít a vnímat a trochu víc dát, jako prijímat. Vážené dámy, vážení páni, prajem vám krásné popoludnie. Je mi cťou stáť na týchto doskách na základe pozvania pána starostu, ktorý chcel, aby som pre vás urobila trošku radosti a aby som vám odprezentovala niektoré zo svojich pesníčiek, pretože som piesňotvorca a spevák, ktoré sú o Gemeri, ktoré sú o rodnom kraji, o láske k rodnému kraju, o úcte k dejinám a tak ďalej. Veľmi rada by som sa poďakovala pánovi starostovi a vedeniu obce za to, že ma sem pozvali a že vás môžem osviežiť svojou hudbou, svojimi pesničkami. Milujem svoju obec, svoje rodisko, kde som prežila detstvo, kde som prežila nádhernú mladosť. Milujem túto prírodu. S úctou a s obdivom pozerám posledné roky, keď prichádzam domov, do rodičovského domu, ktorý je už prázdny. Pozerám, čo všetko sa tam zmenilo. Aké je to úžasné, ako táto obec prosperuje. Veľmi sa z toho teším, pretože táto obec, obec Muraň, sa stane obrovským lákadlom aj pre turistov, nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Tak teda, príjemné popoludnie ešte raz, dámy a páni. Moja prvá pesnička, Gemer, dobrý deň. Povedzme, že Muraň, dobrý deň. Čo po mne zostala, kúsok zeme z dlaní vyzývam. Dobré ráno, ľudia, dobrý starý kamarád. Dobré ráno, stiarky, idem k vám, idem k vám. V ústredy mi prichádzaš, že máš ma stále rád. Ja k vám idem, že vás rada mám. A teraz trošku vážnejšie. 31. augusta 2022 ubehlo 50 rokov, pripomenuli sme si 50. výročie úmrtia nášho milovaného kňaza Salesiana, botanika a básnika Antona Macáka, pseudonym Bystríka Muránskeho. Mala som tú čest s ním spolupracovať ešte ako mladé dievča. Formoval moje vnímanie poézie, formoval moje vnímanie hudby, za čo som mu nesmierne vďačná. Buď česť a chvála vedeniu tejto obce a všetkým, ktorí sa pričinili o vytvorenie úžasného historického stánku nášho prekrásneho múzea a pamätnej izby Antona Macáka. Ja sa pripájam pesničkou. Dnes v absolútnej premiére budete počuť pieseň Pocta Bystríkovi, ktorú mu posielam do neba. Thank you.
sa možno pri týchto záberoch vrátili do detstva, do rokov, keď ste boli ešte mladí. Chcem sa poďakovať ešte aj ja vnúkovi pani Vavrekovej Romanovi za krásne zábery a ďakujem ešte raz, Anička, nech sa ti darí.